Dobré ránko. Máme tu ďalší deň a ja som si na dnešok požičal bicykel. Neviem, či je to tam vidno, ale je to tento krásny oranžový krásavec. No a ja som ho zaparkoval pri jednej zaujímavej budove, ktorú sa vám pokúsim teraz trošku ukázať. Nachádzam sa pred budovou Dánskej opery. Je to takou dominantou Kodane. Čo je napríklad zaujímavé, na tejto budove je taká strecha, ktorá sa zvažuje alebo prelína ponad celé toto nádvorie alebo nábrežie. Ponúka návštevníkom taký vizuálny jak úkryt nielen pred zlým počasím, ale aj vizuálne oddeluje tento priestor, že vlastne tento priestor k opere patrí. Ďalšou takou vecou je táto presklená fasáda. Na druhej strane, tam za mnou, za kanálom, je Kodaň. A táto budova je vlastne takto mienená, že ako ľudia v Kodani proste cez tú presklenú fasádu tej budovy vlastne vidia, že v budove opery sa niečo deje, že je tam predstavenie, pretože hlavne večer, keď sa tie predstavenia odohrávajú, tak to dianie za tým sklom, za tou fasádou je vlastne viditeľné, je tam kopec svetla, hej, ktoré žiarie farbami a ponúka to vlastne taký akože zaujímavý pohľad aj z tej druhej strany tohto kanála. A ešte poslednú vec, ktorú som chcel vlastne povedať je, že táto tu budova tvorí takú vizuálnu dvojičku s touto budovou vzadu, čo je Dánske divadlo. Tiež je podobne vlastne taká stavaná, hej, sklenená fasáda, taký vystupujúca terasa, takže spolu vlastne tieto tu budovy ladia. Foyer tejto budovy je aj určitou hlukovou izoláciou od samotného jadra tej budovy, ktorá je koncertná sála. To sa vlastne nachádza vo vnútri. Bohužiaľ vám to nemôžem ukázať, pretože táto budova je ešte zavretá. Večer sa tu bez lístka asi nedostanem, neviem čo dnes hrajú, ale asi by ma to nezaujímalo. Takže zvnútra vám to neukážem. Iba ak by som našiel možno nejaké fotky, ale verím tomu, že to dalo kopec námahy a zaujímavé technické riešenia na to, aby vlastne to jadro, hlavná koncertná sála, aby boli dobre zvukovo odizolované od okolia a nerušili zážitok hudobný návštevníkom. No a ešte jeden postreh ma k tejto budove napadol, že materiál tejto fasády, tento tu, je veľmi podobný ako materiál budovy Datev v Norimbergu. Ak ste toto video nevideli, tak kliknite tu hore na link, ktorý tam vidíte. No a ja sa idem presunúť ďalej, idem si nájsť svoj bicykel a ideme na ďalšiu zaujímavú budovu. Ďalšou budovou, ktorú vám chcem dnes ukázať, je tzv. Copenhill. Nachádzam sa v priemyselnej oblasti, neďaleko od opery a takto tu vyzerá tá budova. A je to budova, ktorá spracováva odpad z Kodane a premieňa ho na teplo a na elektrickú energiu. Táto budova je dôkazom toho, že aj priemyselný objekt môže byť krásny a ja som sa osobne na túto budovu asi najviac v Kodani tešil,
pretože tušíte, že tam bude asi nejaký háčik a presne túto budovu navrhol Bjarke Ingels a jeho skupina a je to ten istý architekt, ktorý navrhol aj ten osmičkový dom z minulého videa a asi tušíte, že tam bude nejaká pridaná hodnota. Poďme to preskúmať. Možno sa čudujete, prečo som vás na prehliadku tejto budovy pozval a zobral som si na seba túto príľbu, pretože mám toho viacej, palice a lyže, neviem, či je to vidno, ale na streche tejto budovy je lyžiarske stredisko. Poďme to skúsiť. No dúfam, že sa nezabijem s tou kamerou v ruke. Je to umelý povrch, takže sa to poriadne aj šmíka. Áno, tu typek predo mnou už aj spadol. Uvaha. Ale dá sa. Uvaha. Je to trošku taký adrenalín, keď viem, že to brzdí. Že to brzdí dosť divne, ale tak to je. Tak toto ste asi nečakali. A priznám sa, že ani ja, lebo ako vedel som, že je to lyžiarske stredisko, ale nevedel som, že či sa dnes budem lyžovať. Je to úžasný pocit, ktorý architektúra dáva. Dobre, idem sa ešte polyžovať a potom vám ukážem ešte ďalšie fičúrky tejto budovy. Takže lyžovačka bola super. Bolo to také ako na umelej tráve, takže vlastne trebalo ísť dosť po hrane, šmýkalo to, ale jednoznačne sa to dalo a bola to veľká zabava. Aj napriek tomu, že to bola asi jedna z najdražších lyžovačiek v mojom živote. Takto hodina lyžovačky stála 20 eur plus nejaká 20 za požičanie výstroje. Ale jednoznačne môžem povedať, že to bol zážitok, na ktorý nezabudnem asi do konca života. Idem odovzdať lyže a ešte sa pozrieme na túto budovu, pretože ešte ukrýva niekoľko ďalších zaujímavých riešení. Ďalšou možnosťou, ktorú táto budova vlastne ponúka, je, tam za mnou vidíte, dá sa v najvyššom mieste vyliesť ako proste lezecká stena. No a keď sa rozhodnete, musím prekrikovať ten hlas vo výťahu, pretože keď sa rozhodnete zobrať si výťah, tak máte vlastne možnosť cez toto sklo si prehliadnúť technické zariadenie tejto budovy a samotný proces spaľovania odpadu a jeho premenu na elektrickú energiu a teplo. Keď sa vyvezete výťahom na vrch tejto budovy, tak vidíte tu v tomto priestore a tu sa nachádza taká kaviareň. Samozrejme aj s takouto teraskou, ktorej sa potom dá ísť ešte trošku vyššie na nejaké výhľadové body na Kodaň.
Architekti, keď projektovali túto budovu, tak sa pohrávali s myšlienkou. Chceli to urobiť tak, že vtedy, keď táto tu továreň vyrobí tónu emisí CO2, tak vlastne tá vodná para, ktorá vychádza z toho komína, by vlastne vyletela naraz v podobe takého akože obrovského kužeľa. Technológiu už myslím, že mali vymyslenú, akurát neviem, proste táto myšlienka nejako padla. A je to, myslím, že veľká škoda, pretože by to bolo také ako proste pripomienka toho, že ako ekologicky sa správame, aj to, že koľko vlastne emisí sa vyrobí alebo spotrebuje pri takomto spaľovaní odpadu. Výťah je síce zadarmo, ale ja vám odporúčam, pokiaľ sa rozhodnete navštíviť túto budovu, aby ste si ju vyšlapali po svojich, pretože okrem toho, že sa tu nachádza lyžiarske stredisko, lezecká stena, tak je tu ešte aj v podstate schodisko na tejto strane, ale takisto aj taká ako turistická, je to síce z betónu, ale v podstate turistická výstupová trasa, ktorou sa dá dostať na vrch tejto budovy. No a počas zostupu touto turistickou trasou môžete ešte natrafiť na takéto vyústenie technickej infraštruktúry. Vidíte, že tam vlastne sa vypúšťa vodná para. Technológia je, myslím, že taká, že spaľovaním odpadu sa zohrieva voda, ktorá generuje paru a táto vlastne roztáča elektrickú turbínu na výrobu elektriny. No a tento svah lyžiarskeho strediska je takisto dosť hojne porastený zeleňou, čiže táto budova spĺňa určite aj nejaké ekologické kritériá. Ja sa musím priznať, že navštíviť túto budovu bol jednoznačný zážitok. Vrelo odporúčam každému, kto sa do Kodane vyberie. Ľudia, ktorí to tu chodia takisto využívať, svedčia o tom, že táto budova je jednoznačný úspech. Takto podľa mňa by sa architektúra pre ľudí mala robiť a som veľmi rád, že sa to takto podarilo. ¡Hola, corre! ¡Hola, sube! Nezostáva mi nič iné, len sa ísť pomodliť ku dánskym architektom za to, že robia takto kvalitne svoju robotu. A myslím to doslova, pretože mojou ďalšou zastávkou bude kostol. Takže sľúbil som vám kostol, no a kostol tu máme.
Toto sa volá tzv. Grundtvigskirche alebo Grundtvigov kostol a postavil ho architekt Jensen Klint. Nikolaj Frederik Severin Grundtvig bol významným predstaviteľom dánskeho romantizmu. Z Wikipédie tu čítam, že bol pastor, autor, poet, filozof, historik, učiteľ a politik a bol jednou z najvýznamnejších osôb dánskych dejín. Grundtvig bol predstaviteľom dánskeho romantizmu a takisto veľmi dbal na rozvoj dánskej kultúry a dánskeho národovectva. No a vlastne tieto myšlienky chcel architekt preniesť aj do stavby tohto kostola a poňal to takým štýlom, že túto katedrálu postavil v štýle tradičnej dánskej architektúry. Jensen Klint poňal stavbu tejto katedrály v gotickom štýle, v podstate aj na gotickom pôdoryse a s gotickými prvkami. Pri stavbe gotických katedrál je základným stavebným materiálom kameň, tak tu sa rozhodli použiť tehly z miestneho materiálu, čiže sú vyťažené z materiálu z okolia Kodane. A na túto stavbu ich bolo použité že vraj približne okolo 6 miliónov. Interiér kostola síce nie je bohato zdobený, ale tým, že aký materiál je na neho použitý, že vlastne tá krása tých žltých tehál pôsobí potom takým dojmom čistoty, jasnosti a spirituality. Takisto tam vyniká práca dánskych remeselníkov a najmä architekta Jensena Klinta. Napríklad už len taký fakt, že odhaduje sa, že na stavbu jedného z týchto pilierov bolo potrebné zhruba 30 000 tehál.
Tu dole pod vežou sa nachádza základný kameň tejto budovy, je tu, na ktorom sú nejaké dátumy, konkrétne 8.9.1783 je dátum narodenia Grundtviga. 8.9.1921 je dátum, kedy sa tento kostol začal stavať a vlastne aj 8.9. v roku 1940 bol tento kostol vysvetený dánskym kráľom. No, pozerám sa na ten kostol ešte posledný krát a musím povedať, že je to úžasná stavba. Ako zvonku, tak aj v interiéri tá práca s tehlami, prvky tradičnej dánskej architektúry, to je, veľmi sa mi to páči. A je to v podstate v tejto mojej sérii videí taká trošičku výnimka, pretože je to stavba, ktorá sa začala stavať v podstate už viac ako pred 100 rokmi. Ja sa teraz idem vrátiť k niečomu modernejšiemu a pokiaľ mi to ešte denné svetlo dovolí, tak hádam, že to ešte stihnem. Tak poďme ďalej. Ja len podotýkam, že je 20. október a vonku je neskutočný vietor, môže byť tak maximálne 10 stupňov. Naozaj dáni sú otužilci. Poslednou budovou, ktorú som ešte dnes za svetla stihol, je niečo úžasné. Toto tu vzadu. Centrála spoločnosti Nikredit. Predpokladám, že to bude nejaká finančná spoločnosť. Skúsim si prezrieť túto budovu. To, že táto budova sa dotýka zeme len v niekoľkých bodoch a ona pôsobí tak, ako keby sa vznášala nad zemou. Takže vlastne celej tej veľkej a ťažkopádnej budove to dodáva pocit takej ľahkosti a vzdušnosti a je to parádny efekt. No a tomu pocitu ľahkosti a vzdušnosti napomáha takisto aj táto fasáda, ktorá je z čirého pekného skla a pekne odráža farbu či už okolia alebo oblohy a tým pádom tej budove to vlastne pridáva na takej zasa ako zvýši takú tú nenápadnosť v rámci okolia. No a fakt, že táto budova je dôležitou inštitúciou, zdôrazňuje aj to, aký veľkorysý priestor je tejto budove venovaný. No, takže to by bolo na dnes všetko.
za chvíľu slnko nám už asi zapadlo a za chvíľu sa nám bude sníhať, takže ja si dám už na dnes pokoj. Idem naspäť do hostela a nájsť si nejakú reštiku, niečo dobré na večeru. Dobre, tak zajtra pokračujeme. No a som tiež zvedavý, že ako sa mi tento škandinávsky trip podarí ďalej pokračovať. Tak, vidíme sa. Čaute.